Počkaj ešte. Čo stopko? Nešlo! No, máme, ne? 3. No. Dve rovno, ne? Stredok, ne? Ešte tu spred. Poďte. No, počkaj, Báta, ja už to. Počkaj, počkaj. Počkaj, zase mi stavím na auto. Motor. Hej, poďme kurvi. To pôjde. Počkaj. Počkaj. Dobre. To je kokotina vpredu. Máme dosť. Už nie? Dobre, jeme na to.